návštevníci, dúfam, že si tento deň vychutnávate spolu s nami. Ak ste si náhodou nestihli povšimnúť, tak tu máme viacej atrakcií, nielen pre deti, ale aj pre dospelých. Máme tu nafukovacie atrakcie, prekážkové dráhy, máme tu malovanie na tvár, máme tu nafukovanie balónov, očividne je tu obrovské fotbalové ihrisko, kde si môžete buď zakopať do lopty, alebo sa len tak prebehnúť. Chcel by som len pripomenúť všetkým, nezabudnite sa ovlažovať a občerstvovať. Tu hneď pri vchode môžete nájsť chlapcov, ktorí vám buď ponúknú vodu, alebo aj niečo pod zub. A ja už skutočne netrpezlivo čakám, kto bude ten prvý alebo prvá, ktorí dobehnú do cieľa. Už je to nejaká tá minútka alebo dve, takže ja verím, že každú chvíľu niekto z nich dobehne a vám želám nadalej príjemný deň. Ja by som chcel ešte raz pripomenúť, že v rámci dnešného dňa sa tu bude konať aj koncert rožňavskej superstarky Kataríny Štorovej, na ktorý sa ja už osobne veľmi teším, nakoľko Katku poznám a má skutočne úžasný jedinečný hlas. Takže skutočne aj na koncert a máte sa na čo tešiť. A už ja počujem, že prichádza prvý bežec do cieľa, neskutočné. Vítame! Poďme mu spoločne zatleskať. Dámy a páni, máme tu prvého bežca s číslom 103. Naozaj, ja ten čas zatiaľ nemám odmeraný, ale keďže prvý to sa už nezmení, ale uvidíme, ako dlho mu to trvalo. Ďakujem veľmi krásne, ja už v tejto chvíli gratulujem. Nenechajte si ujsť jedinečnú možnosť odfotiť sa v úžasnom stroji od firmy Danucen, ktorý stojí vonka pri parkovisku. Môžete si to kľudne nasadnúť. Zamestnanci, alebo teda od firmy Danucen vám vysvetlia, o aké auto sa presne jedná, čo toto auto konkrétne robí. Naozaj im chcem ešte raz poďakovať, že sem prišli, je to úžasná možnosť nasadnúť do tohto stroja, takže neváhajte využiť. Ešte raz podotýkam, vonka pri parkovisku stojí obrovská miešačka od firmy Danucen, do ktorej si môžu nasadnúť dospelí aj deti, spraviť si fotku. A ak by niekto chcel viacej informácií o aký stroj alebo aké auto sa konkrétne jedná, oni vám to veľmi radi vysvetlia.
Gratulujeme všetkým, ktorí už dobehli. Vítajte naspäť, pokojne si oddychnite, užite si zvyšok dňa, zvyšok atrakcií a ja už netrpezlivo čakám, kedy budú dobiehať ďalšie a tak som zvedavý, keď dobehne aj ten posledný.
vidím nie jedného, ale viacero bežcov, ktorým sa už podarilo dobehnúť do cieľa. Vítajte medzi nami. Ja už v tejto chvíli vám gratulujem. Áno, všetka česť. Ja som sa išiel touto trasou len prejsť v podstate počas leta a mal som dosť. Takže naozaj klobúk dole pred všetkými, ktorí sa odvážili si to odbehnúť tam aj naspäť. A v tejto chvíli vám asi už iba ostáva čakať na ten zvyšok a samozrejme na výsledky. Vy si svoj čas môžete odsledovať v reále tu pri vlastne cieľovom stánku, kde si na obrazovkách vidíte vďaka čipom, ktoré ste mali a snáď nezabudne vrátiť, koľko vám to trvalo. Tak si nech sa páči, počkajme aj na tých ostatných, vidím, že už dobiehajú jeden po druhom, už je ich trošku viacej a samozrejme, chvíľa, na ktorú všetci zvedaví budú výsledky. Dovtedy prosím, využite všetko, čo vám toto ihrisko ponúka. Máme tu nafukovacie atrakcie, je tu samozrejme možnosť zakopať si do lopty, prebohnúť sa po ihrisku. Zvonka stojí obrovská miešačka, ktorú nám sem pristavila firma Danucem. Takže nehambite sa, zoberte svoje deti a využite možnosť nasadnúť do tohto auta, odfotiť sa a mať tak jedinečný zážitok. Gratulujem ešte až všetkým, ktorí sú tu medzi nami a podarilo sa im úspešne dobehnúť.
Vážení návštevníci, ešte raz chcem privítať všetkým, ktorí sa už podarilo dobehnúť do cieľa a aj tak čas veľa z ostatných, ktorí sú tu celý čas spolu s nami. Prosím, pozorne vás počúvajte. Sme pre vás pripravili aj súťaž Bensteli Up, Bensteli Down, kde máte možnosť vyhrať celý kartón nápojov Hell Energy Drink. Takže poďte bližšie, máte jedinečnú možnosť zapojiť sa do súťaže Bensteli Up a vyhrať tak nie jednu plekovku, ale celý kartón plekoviek od Hell Energy Drink. Akého mimoňa to vidím? Pozrieme sa, kto k nám zavítal. Dámy a páni, máme tu samotných mimoňov. Ahoj, ahoj. Prosím, privedte vaše detičky bližšie, nech sa pokojne odpotia, nech sa zoznámia s našim vlastným mimoňom. Ako som spomenul, už čoskoro odštartujeme súťaž Bensteli Up, Bensteli Down, kde máte možnosť vyhrať nielen jednu, ale dokonca dve výhry. Takže poďte pokojne bližšie, každý, kto si má tu nielen zasúťažiť, ale dokonca vyhrať niečo, tak teraz na to máte jedinečnú možnosť. Už čoskoro začíname so súťažou Bensteli Up, Bensteli Down, zapojiť sa môže ktokoľvek a máte možnosť vyhrať nie jednu, ale dokonca dve kartóny energetických nápojov od značky Hell Energy Drink. Vážení návštevníci, poďte bližšie, ktokoľvek si má chuť zasúťažiť vo veľmi jednej súťaži na kliky. Nech sa páči, poďte bližšie, pretože súťažíme o dve prvé miesta. Zapojiť sa môže úplne ktokoľvek. Máte jedinečnú možnosť vyhrať nie jednu, ale dve ceny a tými sú dve plné kartóny Hell Energy Drinkov. Vidím, ľudia sa ešte chcú odfotiť sa, napíte sa, samozrejme zaslúžite si úplne všetku úctu od nás, že ste sem prišli, že ste sa zapojili, že ste si odbehli, ale dnešný deň ešte zďaleka nekončí. Takže prosím, nech sa páči, prosím, venujte mi pozornosť a poďte bližšie, lebo za chvíľku začíname so súťažou. Každý sa môže zapojiť a máte možnosť vyhrať veľmi zaujímavé ceny. Takže poďte ktokoľvek sa chce zúčastniť súťaže, poďte bližšie, nech sa páči, áno,
No, chlapi sa postavia hneď ako prvý, dúfam, že ani ženy nebudú za nimi zaostávať a sa tomu nebude jeden jediný súťažiac, lebo tomu rovno môžeme odozdať. Nech sa páči, dámy a pani, poďte bližšie, dáme si veľmi krátku súťaž, veľmi rýchlu, ale môžete vyhrať veľmi zaujímavé ceny. Takže nech sa páči, nejedná sa o nič viac, o nič menej. Pustím vám pesničku a jediné, čo vám treba urobiť, spraviť pár klikov. To je celé. Nech sa páči, poďte bližšie, poďte sem k pódiu, poďte k pódiu. Súťaž začneme už za malú chvíľu, pozrite sa, hneď je tu pár silákov, dámy, nájdu sa tu aj nejaké dámy, ktoré si majú tu zasúťažiť. Poďte, možno aj nejaké detičky, nejaké dorastenci, nejakí tínejdžeri. Pani, vidím, že vy ste aj behali, ale teda viem, že ešte vám ostane nejaké sily na súťaž. Poďte všetci, poďte bližšie, ide sa súťažiť. Nech sa páči, aj vy tam vzadu, poďte aspoň podpojiť, ak sa nechcete zapojiť do súťaže, poďte aspoň podpojiť našich súťažiacich, poďte bližšie sem k pódiu, za chvíľku si pustíme pesničku a uvidíme, kto bude víťazom. Dobre, poprosím všetkých, ktorí sa majú chuť zapojiť do súťaže Pencily Up, Pencily Down. Nejedná sa o nič viac, o nič menej ako to, že vám pustíme pesničku a vy počas nej budete musieť urobiť kliky. Koľko zvládnete. Súťaží sa o 2 prvé miesta, takže nech sa páči, ak sa máte chuť zapojiť do súťaže, tu sa stačí rozostaviť. Nech sa páči páni, zaujímajte pozície. Poďte aj zozadu, hrá sa o zaujímavé ceny. Nech sa páči, máme tu pre vás súťaž Pencily Up, Pencily Down. Ste tu zatiaľ sami chlapi, to čo poviete? Čo je s tými ženami, s tými dámami? Dámy, poďte bližšie, zapojte sa do súťaže a uvidí sa, kto toho vydrží viac. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nájde sa tu aj nejaká dáma, ktorá sa odváži a ktorá má chuť a silu zasúťažiť si. A máme tu prvú dámu, ona je behala, som rád, že vám na toto ostali sily. Nejaká ďalšia dáma, nech sa páči, poďte bližšie. Dobre, dajme tomu ešte pár sekúnd, uvidíme, kto sa ešte nájde a za chvíľku si pustím pesničku. Vy, čo ste už tu, vás poprosím, postavte sa hlavne tak, poďte pokojne aj bližšie ďalej, aby ste každý mali dostatok miesta na to urobiť pár klikov. Áno. Podmienky sú rovnaké pre všetkých, podmienky. Áno. A máme tu ďalšiu dámu, poďte, ešte raz by som chcel zopakovať, začína sa súťaž Pencily Up, Pencily Down. My vám pustíme pesničku a cieľom je vydržať čo najviac. Tým pádom urobiť čo najviac klikov. Tie kliky, ak poznáte slova Pencily Up, up znamená hore, Pencily Down, down znamená dole. Čiže ak v tejto pesničke budete počuť Pencily Up, klik hore, Pencily Down, klik dole. Ja si myslím, že Tibor by nám aj mohol ukázať ukážku toho celého. Ale áno, pustíme si pesničku. Áno, down je dole. Čakáme, držíme. Up, down. Toto je všetko, čo potrebujete zvládnuť. Up, down a držíte. Držíte, kým nezapočujete slovo up alebo down. Toľko bolo? No, snáď toto vládzite všetci. Ešte raz, ak máte chuť si zasúťažiť a vyhrať tak zaujímavé ceny, tak práve teraz začíname s touto súťažou. Dobre, vy ste veľmi tomu pripravení. Chalani boli hneď vpredu, dámy, pripravené. Podmienky sú rovnaké pre všetkých. Dneska je rovnocenný svet, rovnocenná doba. Všetci máte dostatok miesta na kliky? V poriadku. Ešte raz, znie to jednoducho, ale uvidíme. Nerobíte kliky ústavične, ak počujete up, idete hore, ak počujete down, idete dole. Ak hrá hudba, nerobíte nič, len ostanete v tej pozícii. Môžeme ísť na to? Dobre, pusti pesničku, vy sa pokojne dajte do klikov.
Dajte tomu sekundu. Moment. Dole. Down. Držíme. Up. Down. Držíme. Up. Down. Hore. Dole. Skutočne čakáme, kedy zaznijú slova. Up. Down. Robíme. Neležíme na tej zemi. Držíme, držíme. Dámy, ceníme, že ste sa zapojili. Dámy, ďakujem, veľmi pekne. Dá, dole. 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 Pekne. Veľký potlesk pre všetkých, ktorí to držia. V žiadnom prípade neležíme na tráve. Hore. Dole. Nohy nám ešte ostali. Sú tam nejakí 4 a 5. Dole. Dole. Držíme. Držíme sa nad zemou. Nad zemou. Dole. A máme tu dvoch posledných ostávajúcich. Dole. Neviem, či počítame aj Tibora. Aj on to dáva veľmi poctivo. Dole. A dole, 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 to čakáme. Dole. Hore. Hore. Dole. Čo bude, zrýkneme to troška? Troška to zrýkneme. A myslím, že tu máme víťaza. Obrovský potlesk, máme tu víťaza. Tibi, teba už nepočítame, Martina, teba už nepočítame. Gratulujem túto. Gratulujeme týmto dvom pánom. Jeden pán aj behal, vidím číslo 183 a máme tu aj druhého víťaza. Ceny sú rovnaké páni, takže skutočne tu išlo naozaj o to, kto je lepší, ale obom gratulujeme. Poďte sem bližšie, poslední dvaja, odovzdáme vám cenu, obidva vyhráte tieto obrovské prepravky od značky Hell Energy. Kde ste páni? Poďte sem pred pódium, nech sa páči, toto patrí vám. Obrovský potlesk ešte raz, toto bol skutočne výkon. Gratulujem, gratulujem, a kde máme to druhé? A toto je, poď aj ty hore teda, poď. Ty si vyhral moje srdce, to od začiatku. Hej, zagratulujeme. Počkaj, ja sa to musím opýtať na meno, prepáč, tvoje meno? Spodne. Patrik, zamestnaný ešte raz Patrikovi. A máme tu aj druhého pána. Laci, Paťo a Laci, gratulujeme ešte raz, spinite nás hlavy tie plekovky, aby sme ukázali, čo sme vlastne vyhrali. Obrovský potlesk pre týchto dvoch Terminátorov. Díky páni, ďakujeme, že ste sa zapojili, že ste prišli. Čakáme vás aj na budúce. Tak dámy a páni, mali sme tu súťaž, ešte nás čaká koncert a samozrejme to najdôležitejšie z dnešného dňa, vyhlásenie. Na to si ešte trošku počkáme, keďže stále máme ľudí, ktorí dobiehajú do cieľa, ale medzi tým prosím, máme tu malovanie pre deti, máme tu úžasné nafukovacie atrakcie, môžete si skúsiť loptou trafiť do terča a vonka pri parkovisku je obrovská miešačka od firmy Danucen, do ktorej si máte možnosť nasadnúť a páni, ktorí to tam obsluhujú, vám vysvetlia, o aké zariadenie vlastne ide. Nech
Nech sa páči, pokojne sa zabávajte ďalej. Ideme prepracovať výsledkom. Pardon. Tak ako som vravel, my sa už pomaly ideme prepracovať výsledkom a keby to niekoho zaujímalo, tak mali sme 103 bežcov. Takže bežcov bolo 103 a 99 sa z nich už vrátilo do cieľa. Mali sme 13 voltistov na Nordic Volt a z nich sa teda vrátili do cieľa. Takže poprosím, poďte znova bližšie k pódiu, lebo pomaly si ideme vyhlásiť výsledky. Takže či ste bežali, či ste nebežali, poďte bližšie, ideme sa dostať výsledkom. Uvidíme, kto bol prvý, kto bol druhý a odovzdáme všetkým ceny. Ja by som chcel znova privítať Alexa z firmy
Danucen, ktorý vám tieto Ideš ešte. cenné dary odovzdá. Poďte, nech sa páči, dámy a páni, prišla tá chvíľa, na ktorú sme boli najviac zvedaví a to sú výsledky. Uvidíme, kto skončil na prvom, druhom, treťom mieste, vyhlásime si kategórie podľa veku, kategórie podľa rýchlosti. Poďte, nech sa páči aj vy od stánkov, ak náhodou nesedíte pri stole, alebo neviete napojiť. Poďte bližšie, ideme si vyhlásiť výsledky. Ja už skutočne netrpezlivo čakám. Dámy a páni, poďte bližšie, ideme si vyhlásiť výsledky, takže minimálne tí, čo behali, tu vás čakáme, nakoľko ste to možno práve vy, komu odovzdáme tento dar za jeho čas. Poďte bližšie, nech sa páči aj vy vzadu, samozrejme, ak sa tam zabávate, pokračujte, ale poďte bližšie, lebo nastala chvíľa, na ktorú ja už čakám od dnešného rána, od spustenia, kto vlastne dobehol prvý, kto vlastne dobehol druhý, čo získal. Zrejme ste už všetci zvedaví, tak poďme na to, nebudeme to ďalej zdržovať. Ja ešte raz by som medzi nami chcel privítať Alexa od firmy Danucen. Ďakujem, že ste dneska prišli, že ste doniesli, aby som znova chcel podotknúť, že vonka stojí obrovská miešačka, ktorú sem priviezla firma Danucen. Máte možnosť si ju prezrieť, dokonca do nej nasadnúť, spraviť si fotku a chlapci z firmy Danucen vám veľmi radi povedia, o aký stroj sa konkrétne jedná a čo všetko firma Danucen ešte ponúka. A teraz sa už poďme pozrieť, teda kto bol prvý a na všetky výsledky. Takže v kategórii žien medzi 15 až 25 rokov tu máme na 3. mieste Tatianu Kohanovú s časom 1 hodina 2 minúty a 44 sekúnd. Tatiana, poď sem tam na pódium. Gratulujeme ti k úžasnému 3. miestu. Spokojne sa pozri, ukáž, čo si. Ďakujem ti veľmi pekne, Tatianka, tešíme sa na budúce. Druhé miesto s časom 1 hodina 2 minúty a 24 sekúnd, čiže o 20 sekúnd lepší čas. Anna Mária Kohanová. A mali sme tu Tatianu Kohanovú a teraz máme Annu Máriu Kohanovú. To bude zrejme sestra, mám pravdu. Takže dve sestry na 3. a 2. mieste. Gratulujeme. A máme tu prvé miesto v kategórii žien medzi 15 až 25 rokov s časom 57 minút a 36 sekúnd. A je to Mária Fedorko. Mária, poď sem medzi nás. Gratulujeme prvému miestu v kategórii žien medzi 15 až 25 rokov. Máriu tu nevidím prvýkrát, mám pravdu? Zagratulujeme ešte s obrovským potleskom. Ďakujeme. V poriadku, poďme sa pozrieť na mužov v rovnakej kategórii, čiže muži medzi 15 až 25 rokov. A na 3. mieste s časom 1 hodina 2 minúty a 53 sekúnd skončil Peter Kotolič. Takže Peter, poď sem medzi nás a poď si preziať svoju cenu. Peter Kotolič, si tu medzi nami? Máme tu Petra? Kotolič Peter. V poriadku, Petra určite nájdeme neskôr, takže sa poďme prepracovať k druhému miestu. Druhé miesto s časom 52 minút a 38 sekúnd patrí Samuelovi Bukovskému. Samko, si tu s nami? Pozrieme sa na chalana, on beží ešte doteraz. Samko, poď, nehambi sa. Srdečne ti gratulujeme. Úžasný čas, 52 minúty a 38 sekúnd. Poď sa ešte všetkým ukázať. Obrovský potles, pozrite sa na chalana. Ďakujeme ti, Samko, ďakujeme.
A prvé miesto v tejto kategórii, čiže medzi 15 až 25 rokov s časom 49 minút a 20 sekúnd patrí pánovi s menom Stanislav Pastojek. Takže Stano, ak si tu, Stanislav Pastojek, poď sem medzi nás. Privítajme Stanislava s obrovským potleskom. Ten už asi nevláte toľko viac. Stanko, gratulujeme ti k prvému miestu, úžasný výkon, tešíme sa aj na budúce. Nech sa páči, toto je Stanko. V poriadku, skáčeme naspäť na ženy, čiže kategória žien medzi 26 až 35 rokov. A na treťom mieste s časom 58 minút a 24 sekúnd skončila, alebo dnes to umiestnila sa, slečná pani s menom Lucia Cmárová. Lucka, dobehni sem ku nám na pódium, máš úžasné tretie miesto, 58 minút 24 sekúnd. Lucku poznáme už z predchádzajúcich súťaží, ktoré sme organizovali a sme veľmi radi, že je tu opäť medzi nami. Lucka, gratulujeme ti tretiemu miestu. Nech sa páči, Lucka Cmárová, 58 minút 24 sekúnd, gratulujeme. Tešíme sa na teba určite aj na budúce. Druhé miesto, 57 minút a 41 sekúnd. Anita Máťuš. Anitka, poď, 181. Úžasné druhé miesto pre Anitku, 57 minút 41 sekúnd. Vítaj medzi nami, gratulujeme ti zo srdca. Sme neskutočne šťastní, že si prišla a tešíme sa aj na budúce. Anitka, krásny hollywoodský úsmev. A teda prvé miesto s časom 49 minút a 7 sekúnd, to je o necelých 10 minút lepšie dokonca. Prvé miesto Andrea Košíková. Andrejka, umiestnila si sa na prvom mieste v kategórii žien 26 až 45 rokov a ešte raz by som raz opakoval tvoj čas. Úžasných 49 minút a 7 sekúnd. Gratulujeme ti zo srdca. V poriadku, muži v rovnakej kategórii vo veku medzi 26 až 45 rokov s časom 46 minút a 11 sekúnd sa umiestnil na treťom mieste Viktor Šeňo. Viktor, poď medzi nás, úsmevom kráčam na pódium. To sa mi páči. Vítaj Viktor, ďakujeme ti veľmi pekne, že si tam dobehol v úžasnom čase 46 minút 11 sekúnd. V poriadku, na druhom mieste len s čosi lepším časom o 9 sekúnd rýchlejšie dobehol Jakub Molčan. Kupko, hýbaj sem medzi nás na pódium, pozri koľko ľudí ti tlieska. 46:02 Jakub Molčan, druhé miesto. Vítaj Kubo. Výborné, obrovský potlesk ešte raz, naozaj si to zaslúži každý jeden bežec. Prvé miesto v kategórii mužov 26 až 35 rokov s úžasným o takmer 10 minút lepším časom 37 minút a 54 sekúnd dobehol Attila Kerkeš. Gratulujem, obrovský potlesk Attilovi. Je to naozaj neskutočné, aby ste v takomto teréne odbehli 10 km za necelých 38 minút. Gratulujeme Attila, Attila nie je prvýkrát súčasťou našich behov a tešíme sa určite aj na budúce. A poďme teda na dve posledné kategórie v záďarskej desiatke a je to kategória žien vo veku od 36 do 45 rokov a s časom 51 minút a 31 sekúnd sa umiestnia na treťom mieste Martina Andrášová. Martinka, utekaj, poď sem medzi nás. Len smelo, určite si zaslúžiš uznanie všetkých, ktorí sú tu. Martinka už medaila v krku, sweatshirt, ktorá je za opaskom. Vítaj medzi nami Martina Andrášová, tretie miesto, 51 minút, 31 sekúnd, obrovský potlesk. Každý jedný si zaslúži. Ďakujem ti veľmi pekne. Na druhom mieste s časom 47 minút a 36 sekúnd nám dohopkala Zuzana Zajacová. Určite nie som prvý, čo povedal tento vtip. Privítajme Zuzanku.
Privítajme Zuzanku, dúfam, že si neutekala aj s tým bábom a žojkovcom. S časom 47 minút a 36 sekúnd Zuzana Zajacová na úžasnom druhom mieste. Ďakujeme krásne za tvoju účasť. A na prvom mieste teda v kategórii žien medzi 36 a 45 rokov, áno, s časom 45 minút a 22 sekúnd. Hádajte, ja vám to prezadím. Alena Kaduková, Alenka, gratulujeme ti zo srdca, 45 minút, 22 sekúnd, to je o niečo cez 2 minúty lepší čas ako druhé miesto. Alenka, obrovský potlesk a všetok uznanie pre teba, naozaj jedinečný výkon. V poriadku, ideme si vyhlásiť poslednú kategóriu, teda v zádielskej desiatke, a sú to muži vo veku medzi 36 a 45 rokov. Tu máme dvoch, ktorí sa umiestnili. Áno, áno. Takže na treťom mieste je to Laci Wagner s časom 47 minút a 9 sekúnd. Lácko, poď k nám, poď k nám, poď k nám. Laci Wagner, 47 minút 9 sekúnd na treťom mieste. Gratulujeme ti zo srdca, dokonca má tričko s nápisom Laci. Ten chalán vie, ako sa reprezentovať. Gratulujeme ti. Na druhom mieste s časom 45 minút a 24 sekúnd sa umiestnil Peter Miko. Peťo, máme tu Peťa Mika, ale jasné, že máme. Nenechal si ujsť toto ocenenie. Ešte až druhé miesto, 36-45 rokov, 45 minút 24 sekúnd. Peťo Miko, obrovský potlesk. A prvé miesto v tejto kategórii patrí Viktorovi Želinskému s časom 40 minút 40 sekúnd. Úzelný čas 40-40. Viktor Želinský, nech sa páči. Gratulujeme ti, obrovský potlesk pre Viktora, poprosím. Obrovský potlesk. Ďakujem. A dve úplne posledné kategórie sú ženy a muži na 45 rokov, tak sa poďme pozrieť na ženy teda. Na treťom mieste s časom 1 hodina 14 minút a 4 sekundy skončila Janošnej Kolotočíš. Takže poprosím túto pani, aby sa dostavila k nám na pódium. Janošnej Kolotočíš, harmadik hely, 1 óra 14 perc és 4 másodperc. Máme tu túto dámu. V poriadku, cenu je určite podržíme. Na druhom mieste v kategórii žien na 45 rokov sa umiestnila Katka Vargová s časom 55 minút a 47 sekúnd. Katku tu máme, už tam beží. Poď, to jedno z tvojej strany. Pokojne to preskoč. Katka Vargová, druhé miesto, 55 minút, 47 sekúnd, vítaj medzi nami, obrovská gratulácia. Cenu si určite zaslúžiš. Krása. Áno, nezabúdajme na potlesk, Ďakujem ti, Kalka, veľmi pekne. Snáď ťa ešte uvidíme v budúcnosti. Určite, super. A teda, ja by som tam chcel pozvať ženu, dámu, ktorá skončila na prvom mieste v kategórii žien na 45 rokov s časom 55 minút a 43 sekúnd. To je len o 4 sekundy lepšie ako druhé miesto. Monika Koláriková. Monika, poď sem medzi nás. Katka dokonca ostala s nami na pódiu, aby osobne potlieskala. Monika Koláriková, 55 minút, 43 sekúnd. Prvé miesto, obrovská gratulácia, obrovský potlesk, dámy a páni, ukážte jej to. Rovnakú možnosť máte vystáť na tomto pódiu. Tí, čo tento rok nebehali, snáď budúci. A úplne posledná kategória, vzať, aha, ešte spoločný potlesk. Tieto dámy si držia palce, krásne. Súdržnosť, to je to, presne o čom to má byť. Gratulujeme obom dámam, všetko najlepšie. Ešte veľa odbehnutých kilometrov, snáď aj dres. Dobre, a teda úplne posledná kategória v zádielskej desiatke patrí pánom, mužom na 45 rokov, teda 45 a plus a vyššie, a na treťom mieste s
s časom úžasných 50 minút a 3 sekundy sa umiestnil Jánoš Kolotočiš. Janko Kolotočiš, nech sa páči, pozývame ťa sem na pódium. Máme tu Jána Kolotočiša. 50 minút a 3 sekundy. Jankovi cenu určite podržíme, takže ja rovno prejdem na druhé miesto. Druhé miesto v kategórii pánov 45 plus s časom 49 minút a 27 sekúnd patrí Antonovi Zajacovi. Anton, vítame ťa medzi nami a gratulujeme k úžasnému druhému miestu. Gratulujeme, zatleskajme. Veľmi si ceníme, že si dneska behal spolu s nami. Dobre, a úplne posledné meno, ktoré vyhlásime v zádielskej desiatke. V kategórii mužov 45 plus patrí pánovi s časom, a tu skutočne niekedy sa jedná iba o 1-2 sekundy, ktorá delí našich bežcov, ale s časom 46 minút a 15 sekúnd. Na prvom mieste sa umiestnil Tomáš Lendel. Tomi, ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel dneska zabehať. Obrovský potlesk aj pre tohto pána. Poprosím, zatleskajme mu. Ďakujeme krásne všetkým, ktorí sa zapojili do zádielskej desiatky. Odbehli si, vyzdvihli ceny, ale my ešte nekončíme. Lebo nešlo len o zádielskú desiatku, teda beh na 10 km, ale taktiež sme tu mali ľudí, ktorí sa zúčastnili v Nordic Walku a máme tu aj mená. Čiže ženy, ktoré sa zúčastnili a behali, respektíve bežkovali v Nordic Walku v kategórii 15 až 25 rokov, máme na 3. mieste s časom 1 hodina 2 minúty a 44 sekúnd pani alebo slečnu Tatianu Kohanovú. Máme Tatianu medzi nami? Určite by tu mala byť, keďže jej čas už máme, to znamená, že do cieľa dobehla. Tatiana Kohanová a už sa k nám chystá, nech sa páči, Tatianka, poď sem medzi nás. Ešte raz vítam Tatianu Kohanovú, ktorá sa zúčastnila v Nordic Walkingu s 1 hodinou 2 minútami a 44 sekundami. Tatiana Kohanová. Pardon, musíme sa tu na niečo pozrieť, lebo ja tu mám nové výsledky. Dajte nám krátku sekundu, nie. Len krátka sekunda, overíme si informácie. Tatianka tú chvíľu, Tatianka, zrejme sa stala chyba, nehnevaj sa. Dajte nám veľmi krátku chvíľku, takéto veci sa stávajú, my si iba musíme overiť výsledky, takže hneď si s vami určite nikde nechoďte, lebo ešte si vyhlásime Nordic Walk. Sa ospravedlňuje, takéto veci sa stávajú, ani ľudia, ani počítači nie sú 100%. Každopádne, ceny tu určite čakajú na ľudí, ktorí sa zúčastní Nordic Walkingu. My si iba overíme teda výsledky ešte raz a mená budú vyhlásené za chvíľku. Dámy a páni, nehnevajte sa, vaše mená určite zaznejú. Prosím, vydržte spolu s nami, nebude to trvať dlhšie ako len pár minút. Dovtedy si pustíme hudbičku.
Ja už chcem medzi nami privítať medzičasom aj našich hudobníkov, na ktorých koncert sa môžeme tešiť už za krátku chvíľu a chcem teda privítať našu rožňavskú superstarejskú Katarínu Štorovu, ktorá prišla aj v doprovode so Šimonom Malierníkom, ktorý je klaverista a za chvíľku nám zahrajú úžasný koncert. Ja som vystúpenie tohto páru zažil už nieraz a vždy to bol zážitok, takže prosím, nikam neodchádzajte. Ešte si vyhlasíme výsledky Nordic Walkingu a hneď za tým nám zahrá koncert Katarína Štorová a Šimon Malierník. A my tu naďalej máme aj atrakcie, ako môžete vidieť, alebo počas dňa si všimnúť, máme tu nafukovacie atrakcie, máme tu skákacie atrakcie, máme tu malovanie na tvár, máme tu nafukovanie balónov. Skutočne je si z čoho vyberať a ako som už niekoľkokrát povedal, výsledky Nordic Walkingu vám vyhlásime už za krátku chvíľu. Believe me, been there, done that. But every day above ground is a great day. Remember that. Dámy a páni, všetci tí, ktorí čakáte na výsledky Nordic Walkingu, ja sa ešte raz chcem z hĺbky srdca ospravedlniť. Niekto mňa hodí kameňom, tento nikdy nespravil chybu. Ja dúfam, že nikto nedostane žiaden kameň. Pane, ešte čakáme na jednu dámu, ktorá potrebuje dobehnúť, lebo až podľa nej budeme vedieť výsledky. Takže prosím, medzi tým sa napíte, najedzte. Možno skúste trošku pochodiť ešte, tie výsledky sa určite dozvieme už čoskoro. Dobrú chuť vám želám a na zdravie, dobrú chuť a na zdravie. Ešte raz by som len chcel podotknúť, že výsledky Nordic Walkingu určite budú, čakáme na poslednú dámu, ktorá zatiaľ do cieľa nedorazila, ale hneď ako dorazí, my si to vypočítame a tie výsledky budú vyhlásené. Medzi tým, na zdravie, dobrú chuť, bavte sa a cíte sa tu dobre.
dámy a páni, tak som sa dohodol s bežcami z Nordic Walku, alebo teda s našimi bežkami, že o 12.04, nie 05, nie 05, ale o 12.04 si vyhlásime výsledky, čiže o presné 4 minúty, ak mi medzi tým nevie, aha, už je 12.01, za 3 minútky si môžeme vyhlásiť, ako sa mňa usmievajú, výsledky aj Nordic Walkingu. Takže dámy a páni, všetci tí, ktorí sú zvedaví na výsledky Nordic Walkingu, o 12.04 presne si vyhlásime. Prosím, poďte bližšie, lebo určite aj títo ľudia si zaslúžia naše uznanie všetkých a obrovský potles. A ako som predtým spomenul, na pódiu sa už chystá speváčka a superstaristka Katarína Škorová a klavirista Šimon Majerník so svojím výstupom. Dámy a páni, milí návštevníci, ja by som vám znova chcel ešte raz v mene celej organizácie D-Race poďakovať za vašu účasť, že ste prišli či už na beh, alebo teda len podporiť svojich blízkych, kamarátov, rodinu. Veľmi rád by som spomenul ešte pár mien, bez ktorých by dnešné podujatie určite nemohlo byť zorganizované. A to je firma Danucen, ktorými si teda našimi partnermi už druhý ročník, takže ďakujem veľmi pekne ešte Alexovi, ktorý je tu s nami osobne, riaditeľ závodu firmy Danucen. Určite chcem poďakovať aj našim chlapcom a dievčatám z firmy Hell Energy Drink, ktorí sú taktiež našimi partnermi už od svojich začiatkov D-Raceu, takže ďakujem veľmi pekne. Pani riaditeľke Európskeho zoskupenia územnej spolupráce Via Carpatia Juliane Martej, ktorá tu dnes bohužiaľ s nami nemôže byť, ale všetkých pozdravuje. A taktiež programu Interreg Maďarsko-Slovensko, lebo len cez ich fond malých projektov môžeme organizovať aj toto dnešné podujatie The Race. A teraz by som veľmi rád chcel pozvať úplne všetkých, ktorí sa nachádzajú v tomto areáli, lebo si konečne vyhlásime aj naše výsledky z Nordic Walkingu. Takže chcem bližšie k pódiu pozvať nielen našich bežcov z Nordic Walkingu, ale taktiež aj ostatných, aby sme im mohli spoločne zatlieskať. Máme 12.05, dohodli sme sa na 12.04, vidíte, premeškal som to. Každopádne, ideme si teda prihlásiť výsledky. V kategórii, alebo teda bežkovaní v Nordic Walking neboli vekové kategórie. Zúčastnilo sa ich 13 ľudí, všetkým sa už podarilo dobehnúť do cieľa, ale máme tu teda iba dve kategórie. To sú ženy, kategória žien a kategória mužov nie je vek, ale v oboch kategóriách máme 3 miesta. Vyhlásime si najprv ženy. Dámy prvé. Takže,
Nordic Walking, kategória žien. Na treťom mieste ideme od konca. Na treťom mieste s časom 1 hodina 45 minút a 38 sekúnd sa umiestnila pani alebo slečna Renáta Kišová. Renátka, poď medzi nás, poď, nech sa páči na pódium, nech ťa všetci vidia. Obrovský potlesk pre Renátku Kišovú, ktorá dobehla tretia, alebo teda dobežkovala do cieľa. Poď pokojne, pomaličky. Renátka, vítaj medzi nami. Úžasný výkon, naozaj sme veľmi šťastní, že si prišla. Gratulujeme, aj na budúce sa vidíme. Aj na budúce sa vidíme. Nech sa páči ešte fotku. Ďakujeme Renátke Kišovej, že prišla a gratulujeme k tomuto krásnemu miestu. Na druhom mieste s časom 1 hodina 29 minút a 14 sekúnd sa umiestnila Janka Závojnová. Janka, poď medzi nás za pódium. Väčší potlesk čakám. Potlesk Janke, nech sa páči. Pani Janka, poďte pomaly k nám, opatrne. Ešte raz gratulujeme k úžasnému druhému miestu v Nordic Walkingu. Dúfam, že sa uvidíme ešte vo veľa nasledujúcich ročníkoch. Zdravíčko. Pani Janka je dokonca po operácii, ako nás smiem prezradiť, ale ani to ju nezastavilo zúčastniť sa. Nie. Gratulujeme pani Janka, úžasné druhé miesto, klobúk dolu. A na prvom mieste v kategórii žien v Nordic Walkingu s časom 1 hodina 26 minút a 20 sekúnd sa umiestnila dáma s menom taktiež Janka dokonca, Jana Nedbalová. Máme tu pani Janku Nedbalovú? Máme. Nech sa obrovský potlesk všetky, ktorí ma počujú, prosím, zatlieskajme týmto dámam, všetkým trom. Poďte áno na pódium. Vítajte pani Janka. 1 hodina 26, 20 sekúnd, úžasné prvé miesto, gratulujeme. Nech sa páči, ja sa dokonca uhnem, áno. Ale čo, tak aby som aj túto pána, nech sa páči, ak teda smiem, dobre. Aj s vlajkou, gratulujeme ešte raz. Krásne tie miesta, dámy. Najbližší petek stačí sledovať internet, The Race alebo Instagram a tam sa to určite dozviete. Všetko je ešte v procesu plánovania, ale určite sa tešíme, prosím, nezavríte na nás a sledujte naše stránky. Ďakujem veľmi pekne všetkým trom dámam, krásne časy, klobúk dole. A teda, Nordic Walking muži, poďme sa na to pozrieť, toto je moje lepšie či horší. Na treťom mieste s časom 1 hodina 17 minút a rovná 1 sekunda sa umiestnil pán s menom Martin Bavarej. Pán Martin, poďte medzi nás. A my už medzičasom zatleskáme Martinovi, poďme 1 hodina 17 sekúnd, 17 minút a 1 sekunda. Ahoj Martin, klobúk dole, nech sa páči, tvoja cena, obrovská gratulácia. Ešte jeden potlesk Martinovi poprosím, nech sa páči. Ďakujeme. Tešíme sa na budúce. Pokojne, my už zavoláme druhého. Ďakujeme ešte raz. Na druhom mieste s časom 1 hodina 15 minút a 59 sekúnd sa umiestnil Ludovít Polák. Ludo, nech sa páči, poď medzi nás, obrovský potlesk, áno, čakám, že si všetci zatleskáme, zagratulujeme. Ludovít Polák číslom 506, 1 hodina 15 minút 59 sekúnd. Gratulujeme pán Ludovít. Len to najlepšie, ešte veľa odbehnutých kilometrov aj v budúcnosti. Dobre, to bolo všetko, ďakujeme. Nie, ešte máme prvé miesto. Dobre, čiže znova, ďakujem veľmi pekne dámy a páni, my si skutočne veľmi ceníme, že ste prišli, že ste boli teda ochotní počkať a prvé miesto v kategórii mužov v Nordic Walkingu s časom 1 hodina 15 minút a 44 sekúnd, to je o 15 sekúnd lepšie a vďaka tomu a dobehol ako prvý je pán Martin Ďuriček, takže máme tu ďalšieho Martina, ale tentoraz na prvom mieste Martin Ďuriček, nech sa páči. Ešte jeden obrovský potlesk. Maťo,
Gratulujeme, nech sa páči. Gratulujem. Ďakujem, krásne prvé miesto. Dámy a páni, a tým pádom sme si vyhlásili výsledky. Áno, poďte sa pokojne odfotiť, nech sa páči, poďte všetci na pódium. Len pokojne. Všetci účastníci Nordic Walkingu, ak máte chuť dať si spoločnú fotku, môžu prísť ešte dámy, ale tie už bohužiaľ sa neumiestnili. Už očividne sa neumiestnili. Všetci aj my ďakujeme ešte raz Alexovi z firmy Danucem, že sem prišiel, že bol ochotný nás podporiť, a chcem ešte raz len pripomenúť, že vonka stále stojí obrovská miešačka, ktorú sa nám priniesli, doviezli, ktoré sa môžete odfotiť. Nech sa páči ešte raz obrovská gratulácia našim bežkárom vo Nordic Walkingu. Patrí vám všetka česť, všetok uznanie. Krásne výsledky, skutočne krásne výsledky. Ďakujem veľmi pekne, že ste došli. Aj pán Kašaj tam beží, budete ešte také ochotní dať si jednu fotku s pánom Kašajom. On skutočne si užíva. Obrovský potlesk, obrovská gratulácia. Ďakujem veľmi pekne, že ste k nám došli, že ste si to odbežkovali a veríme, že sa vidíme aj pri najbližšom podujatí. Ďakujeme krásne. Ja by som chcel len povedať, že náš program ďalej pokračuje, lebo už za chvíľu nám odštartuje koncert speváčka Katarína Štorová v doprovode, v hlavnom doprovode Šimona Majerníka, takže nikam neodchádzajte, stále je tu čo dať pod zub, stále je tu dať čo dať do hrdla, stále sú tu atrakcie, ktoré si môžu vyskúšať deti, ale aj dospelí. A ako som povedal, my už čoskoro začneme s koncertom, takže nikam neodchádzajte, lebo my ďalej pokračujeme.
Tak ako ste mali možnosť počuť ústavnosť, počujú naši hudobníci Katka Štorová a Šimon Majerník, takže prosím pokojne, poďte bližšie. Ja viem, že slniečko svieti, ale zoberte si svoje nápoje so sebou a poďte bližšie k pódiu, kde sa na vás už tešia, ako som povedal, superstarista Katka Štorová s klavierným doprovodom od Šimona Majerníka. Oni sa už určite tešia rovnako na vás. Poďte bližšie, poďte bližšie.
Chalani, milí návštevníci, ja vám chcem opätovne poďakovať, že ste sa k nám dnes dostavili aj v mene celej organizácie The Race. Ako som už predtým povedal, my ešte zďaleka nekončíme. Nakoľko sa teraz na vás chystajú speváčka Katarína Škorová a klavirista Šimon Majerník. Pokojne si ich hudbu vychutnajte z miesta, ktorých sedíte, ale taktiež vás chcem pozvať tu bližšie k pódiu, na ktorom oni vystúpia. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste tu boli dnes s nami, či ste sa zúčastnili behu alebo Nordic Walkingu, alebo ste len prišli ako návštevníci podporiť svojich blízkych. My už teraz sa na vás tešíme na najbližších podujatiach a želáme vám veľa šťastia, zdravia dovtedy a užite si v pokoji tento dnešný slnečný deň. Takže ďakujem veľmi pekne ešte raz a teraz už sa chystajú Katarína Štorová a Šimon Majerník.